Zober si aj druhé riadenie. Kabel. Nebude nás vidno? Hej, ale mrcina. Kabel ide ťahať. Kone som zapriahol. Počkaj, na druhú stranu, to bude jebať z ruku. Poď, skús. Tak to pôjde. Benzinim vezmi. Dobre. Musíme ho dať na miesto. Paťo, ticho tam dať. Kameraman. No, zober vodu. Au, kokot, au! Tam nohy pod tým. Vodu si načer. Nie, počkaj, ešte zober vodu, na. Spadne do piči. Ľudo, zober vodu, idem, ja už idem na miesto. Zoďu! Zoďu! Spadla však? Paťo, po lúke poď. No poď rýchlo, nás takto jebne do piči. Palilo tvár, ty kokot. Veď poď! Nevyjdem po lúke. Myslíš, že nie? Sa ja vyskakujem, je preč. Dobre. Otoč sa. Poď. To tam horí však. Nikdy sme to nemali. Na červenú. Rybiky, pobeháme. Nie, poď normálne auto odparkovať. Poď, nejaké utečeme za hrybíky. Jasné, ide, ja nevidím. Ja, ale má pani tvár. Ale toto je smrť, toto bude Riadne problém červenú mám tvár. Tomu ver. Nemáš. Kokot čelu ma palí a riadne. Počkaj, aby sme nápravou neurvali zase.